dneska budeme hrať na Minecraft na servere Kosovo. Presne teraz. Počkajte, ja si to teraz prehľadám a potom sa tam pripojím. Tak rýchlo sa pripojím na iPhone, musím počkať, kým sa mi instaluje 24 modov, nemám 7. A to... Takto už som pripojený na iPhone. Takto Dobrze niečo dočítam. Hello every games. Hello, Games. Takže, pôjdeme, skúsime si sa pochodiť. Tak, proste 7 hodín tu. Takto. Musím čakať. Už môžeme začať. 17, 18, 19, 20, 11, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 1, Hej, ja to nevidím, Určite musí vedieť. Idem. No, to je tak, musím, že... Yes! Dodal som to. No, poslalo. To uvidíme. Čo je dovolalo. Som tu. To je už trošku ťažké. No, zase. Zdal som sa. Bum. Zase musím ísť. Takto ťažké to je. Neverím, kámo. Ideme tu. Ja som na môj spolu zase. Počkaj, skúsim tak. Ne. Proste to nejde. Prosím. Veď. Dobre. To máme žijúce Z. To žijúce Z. No tak vidíš, počula si. Nechce sa s tebou rozprávať. Počula si. No, počúvaj. Kámo, musím tam ísť. Tak. A je to ďalší fokus do toho, aby sa s tebou teraz rozmýšľal také niečo. Takto skipol som level a to je už trošku, že ako ťažký level. Trošku ťažký level. Je to ešte ťažší level ako tam. Musím to... Čo sa to že ty zomrel? Bol to zároveň, ale nie je to
Jest. Oj, kamy. Nata po monterki. Ja mam bunda. Na. Daj loktowy. Ty masz burankę, to są soka puderanko. No, to nie taki słodki pot. My na ten plastyka na puderanko. Tak, to. Popowi gmini lepo, dalej lepo. To ładnie. Skipniemy. To skipy. Normalnie, co to tu jest za maleńkie dziewki? Normalnie azijska dziewka. Gula, pardon, gula. A gdzie to są? A klasy måste bli för det är examen. Dator. Fajerwerki. Ja chcę fajerwerki, proszę. Co? Proszę das Turkey. Co to jest Turkey? A, no, tak. To jest tak. Turkey, nie wiem co to jest. Gdzie ja tu teraz? Tak, mam tu stronę. Ale muszę to ocenić, bo to będzie to najlepsze. Sam gdzie po roku co widzieli, jako krasy widzicie, akumulują krasny dom, nie strom. Tak to. Tak to dwa krasy. Tak to. Ja, ty powiecie, że to ode mnie jest.
Je to dobrý strom. Raz. Toto musí Roman oceniť. Keď viete, čo je to v Turkej, tak je ako Turkej. No, tak to žiako. Teraz potrebujeme všetko tu dať. Tak keď ja to budem mať, to poviem. No, tak to už mám to. Je to dobrý strom. Keď to povedzte, že to nie je dobrý strom, tak už mám ja zabijem. Už do rána budete zabiť. Tak to. To smažím tu. Toto ešte, že to bude prasa. Takto, hotovo. Môžeme tu dať takto ešte trávu. Kde je to tráva, tu je? Vrátko. Idem robiť. Takto. Takto. Požiadali ste pána Smejka o vysvetlenie? Či nie som neokupovci. Áno, to je bežná odpoveď, takže ste vôbec nemali šancu sa s cerkou porozprávať. Nie. No najprv zistíme, ako je to naozaj a či pán Smejk neinterpretuje Môžeme tu dať kytičky. Rozchod partnerov si vyžaduje veľkú trpezlivosť a istý druh zvedavosti. Takto. Ak vám môžem dať malé doporučenie. Kytičky. Pani Smejková, je veľmi dôležité, aby obe strany dodržiavali pravdu. Ja ich dodržiavam. Ak vám pán Smejk naďalej bude zneužívať stretávanie sa s nimi, pôjde o vás spolu, slyšela ako záznam. Nájdete domku, keď sa zimí. Zase, keď mi to povedáte, že to nie je krásne, tak čo zabijem. Kde je to? Tu je, kratšia noc. Takto. No, musím to sekundičku. Lebo to ešte záleží. No, tu neviete, tak už máme len. Nemáme to. To na to máme ešte čas. To. Keby si ten čas využil a stavený od škôl začal znávať reálne peniaze, nielen o nich sníval. Takto. Ešte zoberiem to vodu tu. Laptop. Áno, laptop. Tu je voda. Takto voda. Takto budeme žiť. A potrebuješ zarábať peniaze a nájdi si nejaké reálne Takto. V poriadku, jednu viem, Tamara, zvyš mi 3 minúty už je len. Vidíš, takže predsa len musím rozmýšľať a tým zvládnuť. Nič, vyberiem také, ktoré mi v živote prinesú šťastie. Pamätáš si? Takto. Samozrejme, som si nepamätal dátum naše svadby. Jesť. Druhej. Lebo tajná. Škoda. Vzala by som si Takto. Te lo dáme inokedy koľa. Zase, Stanovalička. to nemôžete ísť niekam inám ako doma je skúšobné. Ako tvoje zlatý môj, čo je tvoje? Dobre.
Very good. Smartým kousím. Aj im kounia Janko. Toľko veľa vteče. Hello, every game. To je v pohode, už sa poznáme. No, stretla som ju tu, keď som hľadala to podprdu. Takto. A čítala som s ňou veľa rozhovorov. To si som čakal. Je v pohode. Ona určite nebude v pohode, pretože je to ringová sestra. Sestra. Viete, tam je na mene nejaké meno. Ako som ti povedal, ty je taká hysterická, vieš, a vysí na mňa. Najradšej by mi hľadala aj frajerky. Ain't friends. Ja nechápem, prečo by ma tvoja sestra nemohla mať rada. Z toho mám. Vás dve si neviem predstaviť v jednej miestnosti. Náhodou ja vidím stav. Tak. No, lebo ty si úplne dokonalá. Krásne. Riadle. A ešte dám tu takto krásne torčky, aby to osvetľovalo. Takto. Torčky. Napríklad 4 torčky. Takto. Takto. To je naša dcerka. Takto. A môžem si od nej objednať pizzu? Takto. Takto. Nie som si úplne istý, pretože táto pizza není v jedálnom lístku. 30 sekúnd. Už máme len 30 sekúnd. No to Podáme tu torčky. taká malá, už zarába. No, upečieme, Hotovo. prinesieme. Už stavte. Hotový. Všetko vyhodím. Musím zaletieť. Ale ingrediencie sú moje. Ale bez vláčky by si tu pizzu vpredu. To je marketing, moja zlata. Marketing. Hotovo. Ty sa nehambíš okrádať vlastnú dceru. Dobre. Aha, to je flash. Môžeš si kúpiť niečo pekné, ale za polci, áno? A tak som na teba prišiel. Dobre. Ja to mám. Taká šikovná. Go. Zarábaš peniažky. Dáme si spolu obed a potom sa môžeme hrať. Dneska sme mali mať parené buchty. No ja viem, a práve preto Ne, červená. ale domov. Super. Dneska nás Rita Ja som dal mech. hádanky. Chceš hádanku? No, môžem to skúsiť, ale určite neuhádnem. Musíš si veriť, Ocko. Potom to Yes. dokážeš. Tak ďakujem, že mi dôveruješ. Tak skús. Červenú. Veľké uši, dlhý nos. Nie som žiaden hore nos. Ťažko ma tu uvidíte. Bývam totiž v Afrike. Kto som? Mám tu mes. Opica. Polnoci. Mes. Poď sem. Takto. Držte si toho psa. Moja dcera sa bojí. Počkajte. Čo sa si bojím sa? Ja viem, ale to je dobré. To je totiž veľmi nevyspytateľné zviera, ale No, je to ochrániť. Neboj sa, dobre? Tomu sa nemusíš ničím báť. Poď ideme domov. červená. Koľko mám budov vlastne? Takto vyskúšaš ten svoj nový efekt. Nevydalo. Keď pôjdeš s ním, aby ste ma potrebovali dostať z domu na tú nezmyselnú kostýmu. Takto. Ale Smieraši. neodvážajme. Ja vieš, že v živote každého chlapa raz príde obdobie. Červená. Dávid má toto obdobie celoživotne. Mám pocit, že on sa s tým už narodil. Ale nechápem, prečo mu kryješ krvát. Prečo by som o tom nemala vedieť? Červená. Pre istotu. Proste je to Lebo to asi proste mohlo X-ko. niekomu ublížiť. Vy ste Keby totálne to bolo podvodárov, ne? Slovensku, Je to to by dal super. 10. Aj vy ste to super. A ako by to bolo vlajka Slovenska. Ale to si nikto nerobí. No takto. A teraz... Ria, a prečo si zrušila tú kostýmovú skúšku? To je najľúbenejšia vec na svete. Aha, a to bol jediný dôvod? Nie je preto, aby som odblačovala? No,
No tak teraz keď si mohli mať čapáka, len skôr za čašče a povedať jej, že si zrušila kostýmu, skúšku, aby to nečakala. A nemáš nič vyzdvihnúť tieto zo školy? Nie, nezvyšujú samé. A navariť im? Viete čo? Mne sa veľmi páči, lebo ste to hrali. What the hell? Som tu moja čierka, som červenú blúdu. Čo? Nezadžemujeme si. Cool. Ale poviem ti, že túto máš pomerne krásne. Posledný krát. Musíme mu okamžite kúpiť nové. Vidíš, už sa na to pracuje. Nie. A ako? Čo byš preto, aby som mal viac prekov? To sú všetko naraz, hej, musí to ísť postupne. Najskôr papučky a potom uvidíme ďalej. Dobre, ale? Čo robíš preto? No? Skôr 11 skôr mám. Nerobíš preto, aby si získal tie peniaze? Na 11 bodov mám. Dal som si záležať, aby som natypoval tie správne čísla. Toto vyhral. No a čo? Vyhral si nenaťahuli na pože. To. To ešte neviem. Pretože nevieš, tak to chod zistiť, lenivý bobula, čo môžeš robiť dnes, nechávaj na zajtra. Asi toto bude všetko, no asi. No a Asi teraz toto bude musíme všetko, počať no asi.